Ahoj Benny, poď sa ukázať tuto. Pozdrav, poď sa pozdraviť. Pozri. Ahojte všetci. Ahojte. 2 týždne dozadu som si spravil osobák na 10 km v Majcichove a ja som slúbil, že spravím nejaké video, kde rozanalizujem tréning, ktorý mi odporúčil Street. Viem, že už je to dlhšia doba, bohužiaľ chcel som to natočiť o niečo skôr, ale keď sa proste rozhodujem medzi tým, či mám natočiť video, alebo mám ísť behať, alebo môžem robiť niečo iné, tak radšej idem behať alebo robiť niečo iné. A keď už som aj sa rozhodol, že to idem natočiť, tak ma niekoľkokrát zradila technika. Aj teraz to mám v podstate taký improvizačný setup, takže uvidím, či sa mi to podarí dobre zostrihať. Bez nejakého väčšieho zdržovania si myslím, že môžeme ísť na to. Ja už som si to nachystal, máme tu otvorenú tú aktivitu, Majcichovská desiatka, ja tu mám teda čas 34.04. Oficiálny čas podľa výsledkov som mal 34 minút a desiatka mi na hodinkách pípla okolo 33 niečo. Pozrieme sa na to ďalej. OK, takže môžete vidieť v podstate klasické rozhranie a máme tu teda napríklad waty, potom tu máme tempo, kadencia, tepy, ktoré zaznamenáva hruďak, ale sa to teda prepája. Potom tu máme takúto hodnotu form power a je to vlastne koľko watov stratíme každým tým krokom, by som povedal. Takže ja bežím napríklad 400 watov, ale 79 watov mi ide ako keby dostratená a vlastne čím menšia hodnota to je, tým je to pre mňa lepšie, tým efektívnejšie bežím. Ďalej tu máme GCT, Ground Contact Time, čo je vlastne v milisekundách vyjadrené to, ako dlho je noha na zemi položená. Čím rýchlejšie idem, tak v podstate tým je to číslo menšie. Uvádzajú také tabulky, že menej ako 210 milisekúnd je výborný čas, ale samozrejme, ja keď idem bežať pomaly, tak ten ground contact time bude väčší, bude to väčšia hodnota, lebo cieľom takého regeneračného behu nie je, aby som bežal čo najrýchlejšie, aby som mal ten contact time najkratší, ale práve, že musí to byť také ako keby zdĺhavé, musí to byť trošku také uťahané, by som povedal. Leg Spring Stiffness, LSS, čo vlastne vyjadruje, hodíme si tú poučku, takže LSS meria, ako efektívne bežec recykluje energiu vynaloženú pri dopade na zem. Čím sú svaly tuhšie, tým menej energie potrebuješ na odraz vpred. Táto metrika hodnotí tuhosť svalov a šliach v nohe. Zvýšenie LSS môže znamenať zlepšenie bežeckej ekonomiky a neexistuje nejaká univerzálna dobrá hodnota, ale je to jednoducho individuálne, čiže vy ako bežec si môžete časom overovať napríklad na ďalších 10 km tratiach by som si ja mohol overovať, či sa mi táto hodnota zlepšuje a teda či ja som efektívnejší ako bežec. Keď som hľadal nejakú priemernú hodnotu pre bežcov, tak som dohľadal niečo medzi 6 až 14. Ďalej tu máme vertikálnu osciláciu, čiže ako vysoko idem pri tom kroku. Ďalej tu máme túto celkom zaujímavú hodnotu, čo je vlastne air power, čo nám vlastne vyhodnocuje Street, či sme bežali po vetre alebo proti vetru a vlastne vidíme, že koľko percent z tých wattov, ktoré bežíme, vynakladáme iba na to, aby sme prekonali ten protivietor. Čiže ja keď si to otvorím tuto, sledujte aj mapku, tak tuto vidíme, že ja som bežal po vetre, je to pekne vidieť. A teraz tuto, ako som zašiel za túto zákrutu, tak je vidieť krásne, že ja tuto som bežal celý ten čas do protivetra. Napríklad tu som bežal tempo 3,20 na kilometr, ale ma to v tom protivetre stalo 392 W. Keď si pozriem zase tento druhý úsek, tak vidím, že som bežal 3,18 a mal som vlastne o 20 W menej. Čiže šetril som energiu vďaka tomu, že som bežal po vetre. Čiže vlastne na čo je to dobré, že môžete pri vašej výhovorke, že ste bežali do protivetra, to naozaj podložiť nejakým číslom. Môžem povedať, že sa mi bežalo v ten deň celkom dobre a snažil som sa to teda triafať tak, aby som mal výsledný čas 33:30
alebo ideálne pod tento čas. A tak som to nejako aj rozbehol, čo priemierka mi aj vychádzala, ale trošku nám spravil rozdiel to, že tá trať bola o niečo dlhšia. Ale nie sa vyhovárať. Keď si prepnem do Coros aplikácie, tak čo je celkom dobrá vec, že ja si môžem pozrieť tie hodnoty, ktoré mi nameral Street, tak ja si môžem pozrieť aj v tejto aplikácii. Čo je dobré zase, že ja si môžem tuto vymerať, vyklikať 5 km presne a môžem si pozrieť, že prvú polku som išiel za 16:41, čiže celkom OK, tak nejak som to aj plánoval a druhú polku som mal potom v pláne ísť o niečo rýchlejšie alebo prípadne takisto podľa toho, ako by som sa cítil. Nejakú krízu som počas toho preteku nemal, išiel som myslím celkom vyrovnane, o čom hovoria aj tepy, že som to celkom držal dobre a teda druhá polka sa mi podarila o niečo rýchlejšie za 16:33. Ja si myslím, že to je asi k tomu preteku všetko, čo by som také povedal. Myslím, že tam není niečo riešiť, proste bola to desina na ceste, vyrazíte, idete čo najrýchlejšie kontrolovanú prvú peťku a potom keď máte ešte sily, tak pridáte. Keď sily nemáte, no tak jednoducho trpíte ďalších 5 km a snažíte sa to vydržať. Čo by som však chcel ešte ukázať je teda to, ako som trénoval so Streetom. Čo je trošku škoda, podľa mňa, je, že na tejto počítačovej aplikácii ako takej toho nevidím moc, čo sa týka nejakej analýzy toho tréningového plánu. Na to si musím otvoriť aplikáciu v mobile, takže to vám teraz ukážem. A ako to teda funguje. Tuto teda vidíme na tej aplikácii nejakú analýzu toho posledného plánu, ktorý som bežal, v akých podmienkach som poväčšinou trénoval. Celý ten tréningový plán trval teda 12 týždňov, aj keď tuto som mal nejaký výpadok, bol som chorý. Tuto máme nejakej intenzite, kde si to viem krásne prepnúť, to sa mi veľmi ľúbi, že vlastne vidím pomer tých tréningov, čiže vy vidíte, že vlastne väčšinu tých behov som nabehal v jednoduchej, ľahkej intenzite a fakt nejaké, by som povedal, mizivé percento je v nejakej extrémnej hodnote. Ďalej si to tu vieme prepnúť na jednotky vzdialenosti. Ďalej si môžeme prepnúť tie isté stĺpčeky na jednotku časovú a vidíme, koľko času som obetoval tomu tréningu. Ďalej tu máme veľmi pekne, takto si môžeme vlastne pozrieť všetky tie týždne. Máme ten tréningový plán rozdelený do nejakých viacerých častí a jednoducho v každej tej časti sa zameriavame na niečo iné. Tu vidíme týždeň 11, týždeň 10 a môžeme si tu aj pekne pozrieť, aký bol predpis tých tréningov a tiež ako som tie predpisy dodržal. Čo je akože podľa mňa veľmi také prehľadné. Tuto ešte dodám, že máme nejakú analýzu všetkých tých dát a vidíme, že ako sa mi teda vyvíjala tá výkonnosť tu na. Ďalej vidíme, ako som sa cítil po väčšinu tých tréningov, ako som vnímal nejaké úsilie a koľko času som strávil v ktorých zónach. Tie tréningy ma dosť bavili. Keby si mám tie tréningy navrhovať sám, tak asi to robím trošku podobne, ale možno trošku viacej tej intenzity by som tam do toho dal. Ale nakoniec sa mi to zdalo ako celkom, by som povedal, vhodné, že naozaj pretekať sa má na tom preteku a tie tréningy sa majú robiť tak kontrolovane a jednoducho to neprepalovať a tak ďalej. Vďaka tomu, že som tie tréningy chodil na tie vaty, mohol som ísť na dráhu, mohol som ísť na rovinke, ale mohol som ísť kľudne aj do lesa, čo som väčšinou teda chodil. Aby som nebehal stále popri vode niekde na rovinke, tak som si chodil cez víkendy zabehať aj do lesa. Vedel som, že bežím v tej intenzite, ktorej mám bežať. Samozrejme do tých kopcov sa to udržiavalo trošku ťažšie, hlavne dole kopcom, teda je pre mňa veľmi ťažké udržať nejaké väčšie vaty. Čo bolo celkom také zaujímavé, že tréningy boli vždycky písané na čas a nie na vzdialenosť. Čo bolo celkom pre mňa fajn, lebo prídem z práce, snažím sa tam ešte niečo natlačiť a jednoducho aj ten beh
nejaký čas zabere. Vďaka tomuto som vedel, že kedy si môžem čo naplánovať, aké iné aktivity do toho dňa. Takže to bude asi odo mňa všetko, naozaj je to také rýchle videjko, snažil som sa to tam nejako zhodnotiť. Ak som na niečo zabudol, tak sa ospravedlňujem, ak vás niečo zaujíma, čo by ste chceli k tomu vedieť, tak kľudne mi to napíšte do komentára, veľmi rád vám na to odpoviem. Ak na to nebudem vedieť odpovedať, tak si to nejak vyskúšam v praxi, overím a dám vám vedieť. Takže vidíme sa pri ďalšom videu a behu zdar.